Áno. Tieto národné víza sú určené na 90 dní pre vysoko kvalifikované pracovné sily, ktoré na Slovensku chýbajú. Je to určené pre tri kategórie ľudí. Poprvé, pre absolventov 500 najlepších univerzít na svete. To znamená, v prílohe materiálu sú tri medzinárodne uznávané rebríčky. Absolventi týchto 500 najlepších vysokých škôl na svete môžu požiadať o tieto trojmesačné víza, ktoré im umožnia sem prísť, a v prípade, ak do 3 mesiacov budú mať pracovnú zmluvu, tak potom prebieha už ten, povedal by som, schvaľovanie pobytu a ďalšie veci štandardnými metodami, ale na 90 dní môžu prísť a nájsť si prácu v tých odboroch, ktoré sú tam určené. Po druhé, je druhá možnosť pre profesie, ktoré sme zadefinovali ako vysoko kvalifikované a nedostatkové na Slovensku. To je ten zoznam najmä, nazvime to, že IT a zdravotníctvo. Ale sú tam aj niektoré ďalšie profesie, ale 90% z toho je IT a zdravotníctvo. Je to definované tak, že tieto profesie musia spĺňať kritérium, že je to 1,5 násobok priemernej mzdy minimálne. Minimálne musia byť platy v týchto profesiách. A tretia kategória sú ľudia, ktorí vyštudovali na univerzitách alebo vysokých školách v Česku a na Slovensku. To sú také tri skupiny ľudí a ten limit od 1.4. budúceho roku do konca budúceho roka je 3000 ľudí. To je maximum takýchto víz. Slúži to iba na to, že aby, keď niekto má záujem o takéhoto vysokokvalifikovaného človeka, aby ten človek mohol prísť a až tu na území Slovenska si vybaviť vlastne v priebehu 3 mesiacov, všetky ostatné veci, pracovné povolenie, pobyt, podpísať pracovnú zmluvu a tak ďalej. To znamená, toto je účel tohto opatrenia. Nebudú musieť urobiť to, že najskôr sem prísť, vybaviť si všetky náležitosti, až potom podpisovať pracovnú zmluvu, čiže nebudú sa musieť chodiť na niekoľkokrát. Toto je to zjednodušenie. Ale prejdú potom aj vtedy, predtým, aj potom štandardným vízovým režimom, aby sme mohli zohľadniť aj bezpečnostnú stránku, aby to vedeli orgány štátu skontrolovať. Akurát pre tieto vysokokvalifikované pracovné sily to umožňujeme urobiť akoby pri jednom pobyte. Že na 90 dní ich pustíme, tí, ktorí spĺňajú kritériá, a v prípade, ak teda si nájde tú prácu v priebehu 3 mesiacov, respektíve uzavrie tú pracovnú zmluvu, tak potom prechádza tým normálnym bežným procesom, aby tu mohol pracovať. No my týmto skôr reagujeme na to, že máme dopyt od našich zamestnávateľov alebo vysokých škôl, pretože to sa týka aj o vedecké profesie, že by o takýchto ľudí mali záujem, možno ich aj majú vytipovaných, ale aj uprostred pandémie, aj z dôvodu administratívnych, teraz by som povedal, kapacít cudzineckej polície a ďalších vecí, jednoducho ich sem nevedia dostať. Toto im umožňuje, že keď napríklad, vymyslím si, Univerzita Komenského bude mať záujem na niektorej fakulte o niektorého takéhoto vysokokvalifikovaného odborníka, že chce, aby tu pôsobil, tak na základe takýchto víz bude môcť na 90 dní prísť, vybaví si všetky formality, podpíše pracovnú zmluvu a potom prejde tým štandardným konaním, ale vlastne tá Univerzita Komenského bude vedieť, že s ním môže počítať. Keďže som bol od rána až doteraz, je 16 hodín na vláde, tak priznám sa, že neviem, čo sa dialo pred Národnou radou, čiže neviem vám to okomentovať, lebo nemám tie informácie. Neviem sa k tomu vyjadriť, pretože, ako vravím, od rána som na vláde tu, takže nemám tie informácie. Neviem si tie informácie overiť teraz v zmysle, že za akých to bolo okolností, nepoznám dôvody, čiže neviem sa k tomu vyjadriť. Na hypotetické otázky sa ťažko odpovedá, čiže ak si to overím, kľudne mi tú otázku pošlite a zodpoviem vám ju, ale potrebujem si tie informácie overiť, čo sa vlastne stalo. Ja by som sa
Boli to iba pripomienky technického charakteru, jednak čo sa týka názvu alebo upresnenia, že to nemusí byť len tých 500 najlepších vysokých škôl, ale aj vedeckých inštitúcií, ktoré na nich pôsobia. To znamená, že iba sa upresňovala takáto vec. A ďalšie veci boli len, ako sa bude koordinovať ministerstvo zahraničných vecí, ministerstvo vnútra a ministerstvo práce pri, povedal by som, administratívnom zúradňovaní týchto národných víz. Za december plánujeme spustiť to opatrenie 3B pre prevádzky s poklesom tržieb 40% a viac. A chcel by som upresniť teraz jednu vec, ktorá bola nesprávne vyložená. Týka sa to samozrejme nielen tých prevádzok, ktoré boli aktuálne zavreté, alebo ktoré sú teraz zavreté, pretože, poviem vám príklad, reštaurácia môže mať okienkový predaj, samozrejme, alebo môže doručovať prostredníctvom kuriérov. Týka sa to všetkých prevádzok a všetkých služieb, ktoré spĺňajú to kritérium 40% poklesu tržieb. A upravili sme to takto práve kvôli tomu, aby aj takéto prevádzky, ktoré čiastočne v chode sú, alebo predávajú tiež svoj tovar prostredníctvom kuriérov, aby do toho spadli. Chceli kolegovia niektorí o tom ešte viacej podebatovať, tak sme sa dohodli, že to bude prerušené alebo stiahnuté a vrátime sa k tomu. Nepamätám si teraz, že kto to navrhol, ale nebola žiadna nejaká že búrlivá debata o tom na vláde, pokiaľ si spomínam. Vždy je dobre si to v kľude vydiskutovať a potom sa k tomu bodu vrátime. Zdá sa mi, že pre ľudí to bude jednoduchšie, ako dávať výnimky na zákaz vychádzania cez deň. Tak radšej povedať, že dobre, cez deň tie prevádzky, ktoré úrad verejného zdravotníctva vlastne povolí ako otvorené, tak ľudia budú môcť bez obmedzenia v priebehu dňa sa pohybovať a je to asi jednoduchšie upraviť to na ten nočný čas od 20. do 5. hodiny rannej. Neviem, ešte som nevidel to zdôvodnenie Ústavného súdu, takže sa vám k tomu vyjadriť neviem, ale toto je asi najlepšia otázka na pani ministerku spravodlivosti. Pri svojom rozhodovaní sa riadím tým, čo považujem za správne a čo môže pomôcť ľuďom. Také opatrenia sa snažím akejkoľvek oblasti podporovať, ale vnímam prieskumy, ani nie tak ich aktuálne hodnoty, pretože tie sa môžu meniť a sú tam štatistické odchýlky. Skôr si, čo sa týka prieskumov, všímam dlhodobé trendy, to si myslím, že je dôležité vnímať. Určite ma zaujíma, ako príklad poviem, viete, že je veľká debata o očkovaní, takom alebo onakom, tak určite vnímam tie prieskumy, že napríklad dôvody, prečo sa ľudia chcú alebo nechcú nechať zaočkovať, to je taký dôležitý signál, aby sme sa vedeli rozhodnúť, že či to vieme nejako ľuďom uľahčiť. Skôr takéto veci si všímam než to, že či aktuálne, ako príklad vám poviem, sa chce nechať zaočkovať 60 alebo 63% ľudí, to je pre mňa menej dôležité ako tie odpovede, kde objasňujú ľudia názory a svoje dôvody, prečo sa tak rozhodujú. To vnímam tak, ako som povedal, že tam sú pre mňa oveľa dôležitejšie trendy, než nejaké aktuálne hodnoty. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne, želám vám pekný deň.